deti môžu byť vyhorené a ja mám skúsenosť v poslednom období najmä s takou tou vyhorenou depresívnou symptomatikou o deti a ono to súvisí s tou koronasituáciou, ktorú teraz máme. Tie deti, ktoré mám starostlivosti, a oni sú to skôr adolescenti, nie sú to deti, sú to medzi tým 15. a 18. rokom, mi tak hovoria, že oni ešte v tej prvej vlne to tak nejak vedeli kompenzovať. Hej, že vedeli si nájsť činnosti, ktoré im pomáhali tú situáciu zvládnuť a najmä teda to oddelenie od tých svojich rovesníkov, od tých sociálnych kontaktov, ktoré sú v adolescencii živnou pôdou pre vôbec fungovanie vlastne týchto detí. Ale teraz už počas tejto druhej vlny, ako keby všetky tie kompenzačné mechanizmy už nefungovali, už si nevedia nájsť činnosti, ktoré by im robili radosť a cítia sa veľmi prázdne, vyhorene, depresívne. Ak ide o smútok zo straty blízkej osoby napríklad, tak to je veľmi hlboký smútok, ktorý je naozaj dobre spracovať. A keď to nejde, tak vyhľadať aj terapeutickú pomoc. A potom sú také tie malé smútky, hej, že ja neviem, zomrel mi škrečok, alebo som stratila niečo, hej, stratila som náramok, tak deti ich môžu prežívať ako obrovský smútok a zase nechceme všetko psychologizovať a psychoterapeutizovať, takže je dobré, keď necháme to dieťa sa s tým smútkom aj trošku popasovať. Ako sa máš? Tolk nielen o duševnom zdraví so Šarkanom. Tento podcast vznikol vďaka našim partnerom Jeme, O2 a VUB Banka, ktorým záleží na duševnom zdraví. Ďakujeme.